Tak ale Rusko napadlo Ukrajinu. Nenapadlo Ukrajinu. Tak čo sa tam potom podľa vás stalo, lebo toto nie je špeciálna vojenská operácia, ako to... Rusko nenapadlo Ukrajinu. Chcete urobiť rešers právny? Chcete? No tak vám ho urobím. Tak vám ho urobím. Môžete to skúsiť v skratke. Tu boli v januári urobené Minské dohody, ktoré podpísal Porošenko, vtedajší prezident, a garantovali ich Francúzsko, Hollande v tom čase a Merkelová, Nemecko, podľa ktorých sa priznávalo samourčovacie právo a autonómna oblasť Donbasu, Donetskej, Luganskej republiky, že budú mať samostatné aj justičné orgány. A tie Minské dohody boli schválené v OSN, Bezpečnostnej rade, čiže sa stali súčasťou medzinárodného práva a Ukrajina a Nemecko, nie Rusko bolo garantom. Nemecko a Francúzsko bolo garantom. Začali vyzbrojovať banderovcov a začali vraždiť civilistov, ženy, deti a starcov. Ale aj Rusko vraždí. Počkajte, odbavme sa, nie, Rusko nevraždí. To zase netarajte hlúposti, ako musím vám do toho vstúpiť. Vyše 14 000 žien a detí zavraždili na Donbase. To už dnes nie je sporné. A sama Merkelová a Hollande aj Porošenko povedali, my sme podpísali dohody iba preto, aby sme vyzbrojili ukrajinský režim proti donbaskému obyvateľstvu a proti Rusku. No a čo sa stalo? Keď nedodržiavali Minské dohody, tam prešlo sebaurčovacie právo týchto národov, Novorusie, a oni na podklade ich výsledkov požiadali o vstup do Ruskej federácie. A stali sa súčasťou Ruskej federácie, pretože Ruská federácia akceptovala ich rozhodnutie. A keď pokračovalo vraždenie, tak Ruská federácia na obranu svojho obyvateľstva vyhlásila špeciálnu vojenskú operáciu. A to je podľa článku 51 charty OSN.